Slovenský rozhlas uvádza minidrámu Karola Horváta Bloody Mary. Ako dlho tu robíte? Do 2:00. Dajte si niečo na mňa. Ďakujem, keď pracujem, nepijem. Nezdá sa mi, že by ste sa pretrhli od práce. Sme tu sami. Možno ešte niekto príde. Nezmysel. Ostatné podniky sú už najmenej 2 hodiny zatvorené. Keby chcel niekto prísť, už by tu bol. Podľa mňa je to kvôli adventu. Všetci sa tvária, že držia pôst. Ale včera ho ešte nedržali. A vy? Držíte pôst? Nie. Tak dobre, tekilu. Akú máte? Orita a Olmeka. Ja si dám Olmeku, striebornú. Moja reč, škorica patrí do krupicovej kaše. Odrežte mi trochu hrubší citrón. Bude to všetko? Prečo? Či vám to mám zapísať? To máte takú slabú pamäť? Nie, ale nemusíte jej veriť. Tak na zdravie. Ja som Martin. To je dobré. A ja som Martin. Nepýtal som sa, dokedy máš otvorené, ale ako dlho tu robíš? 3. týždeň. Dajme ešte po jednej. Dobre, ale ďalšiu beriem ja. S tým pôstom som to nemyslel vážne. Neviem, čo to dnes je. O tomto čase mávam aspoň z polovice plno. V decembri sú všade najlepšie tržby. Na kúpaliskách hádam nie. Spln. Dnes je spln. No a? Ty nie si odtiaľto však? Nie. Ako si na to prišiel? Počas splnu v tomto mestečku všetky podniky zatvárajú o 10:00. Ty si miestny? Ešte som ťa tu nevidel. Teraz na mňa. To bude nejaký nezmysel. Prečo by mali zatvárať kvôli splnu? Majiteľ ti nič nepovedal? Ja som majiteľ. Teda, prenajal som si to. Aha. A koľko platíš? Teda, ak to nie je tajomstvo. No, to môžem povedať, že prekvapivo málo. Rozumiem. Až tak málo, že nevieš, či sa mu to vôbec oplatí prenajímať. Prišiel si po výpalné. Myslel som si, že v tejto diere ma to obíde. Vyzerám ako výpalník? Prepáč, nikoho tu ešte nepoznám. Bol to žart, nevyšiel. Nebol to žart. To nič. Jednoducho ma to zaujíma. Pred rokom som na tvojom mieste stál ja. Ty si tu bol v prenajme? Áno. Robil som predtým v Bratislave a niečo som si našetril. Tak som si povedal, že by som sa mohol postaviť na vlastné nohy. To je dobré. A prečo tu už nie si? Nešlo to? Tu? Musel by som byť totálny dement, aby mi to nešlo. Nechápem. Prečo si to potom nechal? Spln. Spln? Čo má spln spoločné s kšeftom? A aj keby, veď je tuším len raz za mesiac. Raz za 28 dní. Dobre, ale aj tak mi zostáva na biznis 27 dní. Napíš to na mňa. Je tu nejaký problém, o ktorom neviem? Tajomstvo? Nechceš hovoriť? Nemôžeš? Zaplatím ti. Prestaň. Radšej choď a pozri sa z okna. Čo? Choď k oknu a pozri sa na ulicu. Neboj sa, nič ti nevezme. Čo vidíš? Nič. Sneh. A čo by som mal? Vidíš nejakých ľudí? Nie. No a? Je polnoc, všetci spia. Ráno budú vstávať do práce. A včera nevstávali? Čo to nepoznáš? Raz je úplne špičkový kšeft a nie je ani výplata, ani sviatok, ani nič. Inokedy je to naopak a logiku to nemá žiadnu. Pozri sa ešte raz. Vidíš nejaké svetlo? Zaujímavé. Žiadne svetlo. Nesvieti dokonca ani tá mizerná vianočná výzdoba. No, veď práve. A keby som nesvietil, myslel by som si, že vypadol prúd. Dáme ešte po jednej?
A robíš aj miešané nápoje? Pravda, že... Namiešam ti niečo? Robíš Bloody Mary? No dovoľ. Pravú Bloody Mary. No, čo máš na mysli? Rajčinový džús, vodka, čierne korenie, soľ, tabasko, citrónová šťava a Worcester. To je pravá Bloody Mary, nie? Veď práve. Nie je. Nerozumiem. Môžem ti dať do nej namiesto obyčajnej vodky absolútku. Alebo Fjodorku, alebo Finland. Chceš vedieť, prečo to už nerobím? Chcem. Pravda, že? Chcem. Mal som nejaké peniaze a potreboval som odísť z Bratislavy. A to si už hovoril. Mal si tam problémy? To nie je podstatné. Proste som sa chytil na dobrú cenu a takmer mesiac som fungoval. Dosť som sa namakal. Ale aspoň 2-3 roky som si tu mohol žiť ako prasa v žite. Malé mesto, všade okolo hory. Nič, čo by ma mohlo prekvapiť. No a potom prišiel spln. Aha. Ani noha v podniku. Presne tak. Ani noha. Pýtal si sa na to? Jasné, že som sa pýtal. A? Nič. Nikto mi nič nepovedal. Len sa tak divne tvárili. Tak som si počkal na ďalší. Spln. Všetko sa presne zopakovalo. Akurát o polnoci prišiel host. Jeden. Normálne som sa mu potešil. Iste to poznáš. Neskoro v noci ti do podniku prídu iba tí, čo dovtedy pili inde. Pomíňali tam peniaze a k tebe sa prišli doraziť malými pivkami alebo kávou. Áno. Už som bol v podniku niekoľko hodín celkom sám. Tak som sa potešil, že sa vôbec niekto zjavil. Chlapík ešte poriadne nesedel a už sa ma pýtal, či miešam pravú Bloody Mary. Vyhodil ma trochu z koľaje. Takisto ako ja teba. Už som miešal všelijaké sračky, ale o tom, že moja Bloody Mary nie je pravá, o tom som nevedel nič. Robieval som cigána na púšti, kričiaci orgazmus, betónové sídlisko. Raz som miešal deci borovičky, deci rumu a deci slivovice s kofolou a grenadínom. Ale pravá Bloody Mary ma zaskočila. Tak mi to ten chlapík vysvetlil. Povedal, že do pravej Bloody Mary nejde rajčinová šťava, ale... Čo? Krv. Čo? Dobre počuješ. Krv. A povedal, že mi dá za jeden drink 50 eur. Tak som mu ho urobil. Kde si zobral o polnoci krv? Kde asi? Premýšľaj. Doriti. Tiež som si to povedal. Chlapík vyložil na pult 50-ku. Presne na toto miesto. Neverím. Koľko dávaš do Bloody Mary šťavy? Deci? Presne. Tak som si pomyslel, že deci krvi ma predsa nezabije. Sranda je sranda a 50-ka je 50-ka. Vieš, s čím som mal najväčší problém? S čím? Ako to deci krvi zo seba dostať? A potom som si spomenul, že mám v sklade plastovú injekciu. Poznáš to? Fúra ľudí má niečo podobné po ruke. Nikdy nevieš, na čo sa ti môže zísť. Napríklad na prefúknutie karburátora. Teda, ak máš staré auto. Poznám. Mám ju v sklade pri náradí. Šiel som po ňu. Poriadne som ju poumýval a nechal som ju 5 minút namočenú vo vodke. Po celý čas som čakal, že sa rozosmeje a povie, že to bol blbý fór. Alebo že cez dvere vbehne stádo opitých dementov a budú ulákať niečo o vyhratej stávke. Ale nič. Chlapík sedel a pozoroval ma. A ty si mu ju urobil? A čo som mal? Keď daruješ krv, tak ti jej zoberú viacej. A zadarmo. Natiahol som 2-krát po pol deci a namiešal som mu drink. On to vypil? Vypil. Dokonca si zaplatil ďalšiu. Doriti, zase za 50-ku. Nie. Druhá Bloody Mary bola za 100. Ja skapem. 150 eur za 2 drinky. Čistá kešovka. A potom? Nič. Chlapík sa zodvihol a o jednej bol preč. Ráno som sa zobudil a bežal som k peňaženke. Peniaze boli tam. Nehnevaj sa, ale fakt ti neverím. Že vyzerám ako klamár? No, nie. Potom bola zasa normálna makačka.
Zopárkrát som sa pokúsil niekoho na to spýtať, ale len čo som začal so splnom, všetci sa tvárili, že sú hluchí. Tak som si počkal na ďalší. Lepšiu story som ešte nepočul. Ešte sa len začala. Pri ďalšom splne sa všetko zopakovalo. Otvoril som ako vždy o 5:00 a do polnoci sa v bare nezjavila ani noha. Keď odbili hodiny na veži, prišli dvaja. Vyzerali, že sú v pohode. Sadli si v podstate tu, kde teraz sedím ja. A objednali si 2 drinky. Okrem toho nepovedali ani slovo. Na pult položili 3 50-ky. Namiešal som im, vypili a objednali si ďalšie. Počkaj, za tie ďalšie 2 ti dali 300? Nie. Nevieš rátať? 600. 600 eur? Jasné. Prvá Bloody Mary za 50. Druhá 2-krát toľko. Každá ďalšia tiež 2-krát toľko. Dokopy to bolo za 4 deci krvi 750 eur. Doriti, dobrý biznes. Tiež som si to myslel. Hodiny odbili 1, týpkovia sa zodvihli a bez slova odkráčali preč. O 28 dní prišli 3. Vysolili na drevo 3150 eur a ja 6 deci krvi. To som už dosť cítil. Prepáč, ale toto ti neverím, aj keď veľmi chcem. Nemusíš. Moment, zoberiem si kalkulačku. Takže, prvý raz to boli 2 deci a 150. Druhý raz 4 deci a 750. Tretí 6 a 3150. To máme liter aj 2 deci krvi a 4050 eur. Presne. Tomu hovorím kšeft. Čo tí chlapi, to boli uchyláci alebo čo? A ja chcem takýchto zákazníkov. A prečo si odtiaľto odišiel? Neboli to žiadni uchyláci. A ja som neodišiel. Len som začal piť pravú Bloody Mary. Vypočuli ste si minidrámu Karola Horváta Bloody Mary. Účinkovali Ivo Gogál a Pavel Plevčík. Dramaturgia Martina Vanajová. Hudobná dramaturgia Roman Žiaran. Zvuk Peter Pištek. Réžia Laco Kerata. Vyrobil Slovenský rozhlas v roku 2010.